Slovensko, krajina pod Tatrami. Obdarená rozmanitou prírodou, kvalifikovanými ľuďmi a dynamickým rozvojom priemyslu. Symbióza bohatej histórie, progresívnej súčasnosti a úspešnej budúcnosti. Eurocast Košice. Sme európska zlievareň dlhodobo pôsobiaca v európskom priestore. Rastieme pod krídlami nemeckého vlastníka Silbitz-Guss GmbH, zlievareň s tradíciou, víziou a inováciou. Sme stabilným partnerom významných nadnárodných spoločností. Naším cieľom je výroba odliatkov, najmä pre energetiku ako súčasť veterných elektrární, pre železničný priemysel ako súčasť pohyblivých a statických celkov, pre automobilový priemysel ako súčasť podvozkov nákladných automobilov. Dodávame aj pre hutnícky, strojársky a stavebný priemysel. Premeny. Súčasť každodenného bytia. Metamorfózy tvarov hmoty, ktoré usmerňuje človek. Dôležitosť detailu. Vieme, že o dokonalosti hovoria detaily. Naša stratégia. Ponúknuť zákazníkovi komplexné riešenie od spolutvorby konštrukcie cez návrh materiálu, technológie, až po konečnú finalizáciu výrobku s výhodou pre zákazníka. Kvalita. Naše produkty sú ukážkou dokonale zvládnutých vnútorných procesov a vysokej odbornosti pracovníkov. Sila spolupráce. Výborné výsledky dosahujeme aktívnou spoluprácou so zákazníkmi, našimi kolegami, odborníkmi zo Silbitz-Guss, dodávateľmi, ako aj zástupcami akademickej obce. Pružnosť. Dokážeme v krátkom čase realizovať i tie najnáročnejšie požiadavky našich zákazníkov. Schopnosť vdýchnuť hmote zmysel. Vytvárame komponenty, ktoré sa stávajú súčasťou zmysluplných celkov. Každodenné premeny. Dávame hmote nový tvar. Každým novým dňom. Eurocast Košice, dcérská spoločnosť Silbitz-Guss, spoločnosť s budúcnosťou.